Možno práve vianočné sviatky spôsobili to, že chlapi pár dní pred koncom roku cítili potrebu spáliť niekoľko nabratých kalórií a prišli si teda zahrať na vianočný pohár športového klubu. V prvom rade sme príjemne prekvapení, pretože prišlo až 28 hráčov a sme veľmi radi, že si našli cestu k stolnému tenisu aj počas týchto sviatkov. Koniec roka býva aj časom bilancovania. V tomto roku sa športovému klubu nedarilo až tak, ako po minulé roky. Na mestoch Európy sme skončili v rámci Slovenskej republiky, alebo teda, pardon, ako reprezentácia Slovenskej republiky. Myslím si, že troška sme ustúpili z pozícií, lebo sme tento rok nezískali ani jeden titul, ale dve druhé miesta a tri tretie miesta sú troška menej, ako bolo po minulé roky, ale predsa sme potvrdili, že ešte stále patríme minimálne v tej Európe k špičke. V sobotu si ale prišli chlapi zahrať nie pre víťazstva a body, ale pre dobrý pocit a svoje telo. Napriek tomu sa ale poháre udelovali. V dvojhre registrovaných hráčov sa ich prihlásilo 14. Vo vyraďovacom systéme postúpilo 6 najlepších a z tých vzišli traja najlepší. Na treťom mieste teda skončil Pavol Kaliak, na druhom Roman Hudačko a vianočný pohár v dvojhre registrovaných hráčov si tento rok odniesol Peter Mihálik. Tak som rád, že sa mi to podarilo a vďaka chalanom, že prišli a že tu bola aj dobrá konkurencia a dobre sme si zahrali. Očakávali ste taký výsledok? Pravdu povedať, že áno. Takže konkurencia nebola silná. Je konkurencia veľmi dobrá, ale musí ešte potrénovať, aby bola dobrá. Rovnako 14 hráčov hralo aj v neregistrovaných hráčoch. Na treťom mieste sa umiestnil Štefan Balko, na druhom Jaroslav Muha a víťazom v tejto kategórii sa stal cespolný Stanislav Bajs. Ja pochádzam z východného Slovenska, tu som si našiel vodruši Amru, priateľku a nemal som sa kde zapojiť do takej činnosti. Hrával som predtým ping-pong u nás. Teraz som sa rozhodol toho roku, že to skúsim tu v Žarnovici. A za akým cieľom ste sem prišli? Nechceli ste nejaké tie kilá po Vianociach zhodiť napríklad? Ale tak kilá asi nie. To ja si držím svoju váhu stále, ale zahrať si. Skrátka zahrať si po roku. Trošku si otúžiť telo a len tak skrátka zahrať si. Nič viac. Po obede sa potom ešte hrali štvorhry miešaných dvojíc, kde sa prihlásilo celkom 13 dvojíc. Tam výsledky viac menej kopírovali poradie jednotlivcov. Na treťom mieste skončila dvojica Rendla Filipovič, druhú priečku obsadil Bocian Muha a vianočný pohár v štvorhrách si odniesli Mihálik a Bobiš. Keďže športový klub čakajú zmeny a rozširovanie, pripravujeme v najbližšej dobe do vysielania rozhovor na túto tému s vedúcim športového klubu Žarnovica.